V dnešnej časti esencii uvidíte. Dá sa povedať, že si odišiel do Ameriky a vybudoval si sa na milionár. Môžeme to tak povedať asi, že? Multimilionár, hej? Dneska si došiel na Bentley? Hej. Moje porozumenie pre vyššiu silu alebo pre Boha nie je skrz biblické porozumenie, mm-hmm. a skrz Jeremiáša, Ježiša Krista a Boha ako vládcu alebo ľudí v nejakých robách. Moje porozumenie je to porozumenie skrz energiu a skrz vesmír, ktorý dokáže vydlaždiť tú cestu presne tak, ako si to človek manifestuje. Hej. Čiže to som ja robil od detstva. Spolupracoval som s vyššou silou, hej, o tom mám aj v podstate celé moje tetovanie. Pretože všetko, čo som si v detstve manifestoval, sa krásne začalo plniť neskôr v živote. Hej. Či už priemysel, či už moja manželka, či už prostredie, v ktorom žijem a tak ďalej. To už som si povedal, že nemôže byť náhoda. A začal som skúmať viacej túto tému. Systém je nastavený tak, že farmaceutika liečia symptómy. Nikdy nie gro toho problému, ale gro toho problému je skutočne v našej strave, o tom som presvedčený. Silný, jednoducho dobre vyzerá, dobre sa cíti, cvičí, je fyzicky aktívny, má okolo seba dobrú komunitu ľudí, komunita ľudí je neskutočne dôležitá, často sa smiali, produkovali serotoniny, endorfiny a všetky pozitívne hormóny v tele. Bol správny balans medzi stresovými hormónami a pozitívnymi hormónami. Títo ľudia sa jednoducho cítili dobre, boli šťastní, žili v prítomnosti, žili pre moment, dokázali sa sústrediť. Čiže je to skutočne cholesterol, ktorý vytvára tento problém, alebo je to dôsledok toho, že my sme začali cholesterol mixovať s modernými potravinami, ktorým ani poriadne nerozumieme a väčšina populácia nedokáže vysloviť. Čiže zobrať tie deti, ktoré nemali možnosť vidieť nič veľkolepé a ukázať im, pozri sa, aj toto je život, dám ich do Ferrari, dám ich do Rolls Royce, zobrať ich na helikopterov, na vrtulník, šľapia sa v bazéne celý deň. Štát s najväčšou úmrtnosťou je práve ten, ktorý vypráža najviac, a to je Texas. Mm-hmm. Keď Texas má najvyššiu úmrtnosť celých Spojených štátov, oni majú kultúru vyprážania, preto tí ľudia vyprážia ešte aj rohlík. Hej, oni všetko spú do tých olejov. My keď sa pozrieme na skutočné štúdie, vyšla jedna moderná v roku 2021 od Harvardu, ktorá študovala carnivore stravovanie. A tam našli neskutočne benefitné účinky na ľudí, ktorí boli chorí. Mm-hmm. Viac ako 95% diabetikov prestalo brať metformín, prestalo brať inzulín. Autoimmunné ochorenia dosahovali štádia remisie. Ľudia prestali brať lieky ako stabilizácia na svoje symptómy. V priemere schudli 9 kg za 6 mesiacov. Cítili sa lepšie. Do roku 1910 rastlinné oleje neexistovali. Nikdy. Uh-huh. V prírode neexistuje slnečnicový olej. Neexistuje repkový olej, ktorý je najhorší olej zo všetkých. Tieto oleje boli používané ako lubrikant pre industriálne mašiny. Motory. Pre motory, pre valce, pre súčiastky. Čiže tráviace ťažkosti boli až v takom bode, že ja som nedokázal som trénovať svojich klientov vystretí. Ja som si musel čupnúť. Kvôli tomu, lebo nafrknutie a krče v bruchu boli tak intenzívne, že som nevedel byť vystretý. A brucho som mal úplne takto nafrknuté. V mojom svete porozumenia pre vyššiu silu, my sme tu na skúsenosť. A my zbierame skúsenosti, hej, na to, aby sme sa duševne dokázali posúvať vyššie v našom spirituálnom svete, akokoľvek to tam je. Ja som toho názor, že tieto skúsenosti nás posúvajú spirituálne vyššie. Gastroenterológovia odporúčajú, že nutrície v podstate nemajú spoločné nič s autoimmunným ochorením. Až na to, že majú. Až na to, že majú až veľmi. Dnes veľmi zaujímavá téma, ale nielen zaujímavá, ale hlavne veľmi dôležitá, pretože sa budeme rozprávať o strave, o výžive, akým spôsobom a veľmi výrazným ovplyvňuje naše zdravie. A budeme sa rozprávať dnes aj o carnivore diete. Milí diváci, Daniel Maďar. Ďakujem pekne. A ja som sa práve k tebe dostal takým spôsobom, že som ten carnivore na sebe vyskúšal. A pre mňa je to veľmi zaujímavé, pretože takmer 2 roky som nevedel vyriešiť svoj problém s trávením a vďaka kombinácii carnivore a biorezonančná terapia som naozaj sa dostal do bodu, že som ten problém vyriešil a preto som chcel podeliť sa o tie informácie, ktoré som od teba práve získal aj s našimi divákmi a ja ti chcem aj poďakovať za to, čo robíš, pretože tie informácie mi veľmi zmenili spôsob, ako som uvažoval. Pozrel som sa na niektoré veci úplne inak a som aj rád, že si tu, pretože ty žiješ v Las Vegas. Si na Slovensku len na pár dní, robíš tu seminár, máš toho strašne veľa, takže ďakujem ti, že si našiel aj na náš čas
že si prišiel, teda ja som prišiel za tebou. A hneď by som sa ťa opýtal na začiatok, že ako sa tu máš na Slovensku. Aby sme nešli hneď na tú tému, možno aj trošku ťažšiu. Čiže v prvom rade ďakujem za pozvanie. Veľmi si to cením, že ste za mnou došli. A na Slovensku sa mám skvele. A pre mňa je Slovensko nostalgia. Ja som sa stretol so všetkými kamarátmi, so známymi. Videl som všetky miesta, ktoré som vidieť chcel. Išli sme s mojimi kamarátmi na miesta, kde sme zvykli chodiť ako deti. Robili sme veci ako deti. Trochu som sa vrátil do toho starého ja. Predtým, ako som odcestoval do Ameriky, predtým, keď som v podstate nepôsobil ešte tak, ako pôsobím a veci boli úplne ináč, čiže bolo dobré pripomenúť si, odkiaľ som. Uh-huh. A tak povedz aspoň tak skrátke, že čo vlastne, čomu sa venuješ a čo robíš v Amerike? Čiže v prvom rade to bude karnivor stravovanie a redukcia hmotnosti, remisia autoimunných ochorení, pomáhať ľuďom s obyčajnými fitness cieľmi skres karnivor stravu a takisto aj trénovanie s variabilnou rezistenciou. Potom investovanie do nehnuteľnosti, krátkodobé nehnuteľnosti v Las Vegas, dlhodobé nehnuteľnosti v Midwest, Minnesota, prenájom luxusných vozidiel a samozrejme na Slovensku máme ProSupplements, čo je suplementačná firma a do budúcna teraz plánujeme nový projekt, ktorý bude Carnivore Pharma a tá v podstate bude mať za úlohu zásobovať slovenské a české domácnosti s tým najkvalitnejším hovädzím mäsom za priateľné ceny. Mm-hmm. Čiže máš svojich klientov, venuješ sa im, nastavuješ im jedálniček, pomáhaš im vlastne zvládnuť tie niektoré autoimunitné ochorenia a rôzne iné veci, lebo tá strava rieši kopec vecí, že, problémov. No to ide ruka v ruke. A ja si myslím, že ono, ja sa aspoň dostávam celý život k tej jednej základnej téme a tej otázke, čo je v podstate prirodzená strava človeka. Pretože ja mám taký zvláštny pocit, že každý jeden živočích v prírode vie presne, čo má jesť. Hej? A ja keď si čítam... Až na človeka. A okrem človeka, hej? Človek je taký nejaký, ako keby zblúdili. A pre mňa je fascinujúce, ja sa celý život venujem tiež výžive. A je pre mňa fascinujúce čítať na jednej strane totálne extrémne tvrdenia, že niekto tvrdí toto a niekto dokáže presný opak. Čiže vlastne to nie je, že bavíme sa či nejaké odchýlky malé, ale my sa bavíme o veľmi výrazných veciach, že čo naozaj je tá prirodzená strava človeka a veľmi sa to rozvetvuje. Ako to vnímaš ty? Ako ty si dospel k tomuto názoru, ktorý máš dnes? A ako to vlastne prebiehalo? Že bolo to tak stále? Alebo si zadbrdol aj ty do rôznych stravovacích návykov a spoznával si to na vlastnej koži? Čiže ja som sa venoval amatérskej kulturistike v USA, nasledoval som klasické protokoly, ovsené vločky, servátkový proteín na raňajky, arašidové maslo na desiatu, potom zase nejaký jablko, proteín, obed, kurácie prsia, brokolica, hnedá rýža. Čiže túto klasiku som nasledoval niekoľko rokov a potom som začal ja mať obrovské traviace ťažkosti z obrovskej konzumácie zeleniny. Ja som mal 200 gramov, 150 gramov brokolice ku každému jedlu, ja som konzumoval 6 jedál denne. Čiže traviace ťažkosti boli až v takom bode, že ja som nedokázal som trénovať svojich klientov vystretí. Ja som si musel čupnúť kvôli tomu, lebo nafrknutie a krče v bruchu boli tak intenzívne, že som nevedel byť vystretý. A brucho som mal úplne takto nafrknuté, ja tehotný. A keď som sa snažil získať nejaké informácie od bodybuilding coachov alebo od ľudí v mojom okolí, nikto presne nevedel, o čo ide. A stretal som sa s názorom, že potrebujem konzumovať viacej vlákniny. Hovorím, ja konzumujem takmer kilo brokolice denne, že koľko viacej vlákniny dokážem ja skonzumovať. Veď okrem tej brokolice už len trochu toho kuracieho prsia jem, alebo trochu rýže, trochu proteínu. Čiže ja sám som mal traviace problémy a natrafil som vtedy Sean Baker 2016, ešte len začal prezentovať carnivore stravu. A nebolo carnivore stravovanie ešte vôbec známe. Jordan Peterson to ešte len predstavil. Myslím, že to bolo prvýkrát predstavené, myslím, že o Joe'a Rogana, ale ja som natrafil na Shona Bakera na London Real. A počúval som jeho informácie a mňa to tak zaujímalo ako teba, hej, keď si počúval prvýkrát môj podcast. Ja som bol veľmi zvedavý, hej, že ako to je možné, že konzumovať len zvieracie produkty, len meso, bez zeleniny, bez brokolice, ako to môže byť dobré pre človeka. Je to úplne kontroverzné, ono by to naopak práve, že malo byť zlé, hej, že ako môže človek fungovať bez vlákniny, alebo bez sacharidov, hej, a vtedy som vedel, aké to genometabolizme nevedel. Čiže začal som sa v tom viacej hrabať a ja som do toho neskočil hneď. Ja som si to študoval najprv také 3 roky, 4 roky a potom prišiel rok 2020, kedy som začal testovať sám na sebe, keď som možno dobudol dosť informácií. Dosť som sa do toho pozeral aj vtedy Saladino, potom prišiel so svojou knižkou Carnivore Code.
Na 2020 som to skúšal na samom sebe a dosial som perfektné výsledky. Plus moja manželka, ktorá má Crohnové ochorenie, čo je autoimmunné ochorenie, bohužiaľ nevedela dosiahnuť štádium remisie s nejakou inou stravou. My sme nasledovali farmapriemysel, my sme robili, čo nám lekári odporúčali. Klasická liečba, hej, bola tam tabletkami. Čiže tam bola biologická liečba, to bolo Humira 40 mikrogramov každý druhý týždeň. Áno, nasledovali sme túto liečbu, ale nutričné odporúčania tam neboli žiadne. Hej, že v podstate, keď je bolo zlé, tak je bolo povedané, že má na to právo, pretože má Crohna. No a my sme sa neuspokojili s týmito informáciami a skúsili sme urobiť nejaké nutričné zmeny napriek tomu, že gastroenterológovia tvrdili, že strava nebude mať vplyv na autoimmunné ochorenie, pretože to nie je vedecky dokázané, pretože vedecky, bohužiaľ, nutrície sa neštudujú tak, ako sa majú. Väčšina štúdií, ktorá demonizuje LDL cholesterol, červené meso, alebo propaguje vlákninu, sú štúdia z pôvodu epidemiológie a tie nemôžu urobiť causal conclusion, to znamená, nemôžu vyhodnotiť výsledok alebo uzáver. Hej. Čiže farma priemysel nemá veľmi v záujme robiť nejaké seriózne do hĺbky klinické štúdie, ktoré by boli monitorované. A na základe toho gastroenterológovia odporúčajú, že nutrície v podstate nemajú spoločné nič s autoimmunným ochorením. Až na to, že majú. Až na to, že majú až veľmi. Čiže my sme začali meniť túto stravu, eliminovali sme zápalie, CRPčko sme dostali pod 0,5 mg, cítila sa perfektne, Crohnové ataky prestali. Samozrejme, spálila ešte tuku, čo ani vtedy veda na sebe nemala, odlialo ju a dosiali sme štádium remisie. A tu si hneď zaujímavých pár bodov povedal, lebo vieš, ono klasika je tá, ako aj ja som vychádzal, že keď ti je zlé, napríklad zletí trávy, tak presne vždy sa ti opakuje to, že asi by si mal viac vlákniny jesť, viac zeleniny, viac ovocia, menej takýchto živočíšnych produktov. Častokrát sa toto odporúča a ja som presne to isté následoval. A tým pádom ja som bol prekvapený z toho, že ja snažil som sa smutička viac piť, ovocný šťav, menej, hej. A zrazu vlastne ja som bol permanentne nafúknutý, zle mi trávilo a nechápal som prečo. Dokonca som si kúpil ešte aj tú vlákninu, hej. A už to telo ti hovorí, vieš, áno, presne tak, piješ to s obrovskou nechuťou, už telo ti hovorí, že toto nechcem. A ja som od prírody vlastne chcel, ja som myslel, aj keď som bol sa snažil byť vegetarián, vegán, hej, budem dokonalý zdravý, tak som vždy vlastne mal chuť na tie živočíšne produkty. Že moje telo proste snívalo, ako aj napríklad som videl časokrát, že vegáni si robili potraviny a jedlá, ktoré sa podobali mäsu. A ja som vždy rozmýšľal nad tým, že prečo to telo potom pýta takýmto spôsobom. Ale zaujímavé je to, že na jednej strane tieto informácie a na druhej strane povieš presný opak, že to zelenina, ktorá vlastne sa hovorí, že to je to najzdravšie v potrave, tak tá spôsobuje ten problém. A ako si to začal hovoriť, ja som si nezabudnem, keď som si pustil tvoje video, a ty si išiel presne do toho extrému, že len mäso napríklad. A ja, že tak to nemyslíš vážne. Vieš, že to už naozaj, že aké spektrum je tu na výber možností. Ale ty si začal hovoriť o pôstoch. A vtedy som začal ťa viac počúvať, lebo pôsty sú niečo, čo ja považujem za najvýraznejší spôsob liečenia sa. Hej, od troška odbremení to trávenie od neustáleho procesu. Tak som ťa začal počúvať a neuveriteľným spôsobom mi zapadali tvoje myšlienky. A ty si hovoril práve o tom pôvode človeka a o tom, ako sa naši predkovia stravovali. A ja som si vtedy uvedomil, že veľa týchto stravovacích smerov práve že vôbec predtým nebolo. Že oni sú možno na zemi 50-100 rokov. A toto by som chcel, aby si rozobral trošku, že ako vlastne to ľudstvo prišlo do dnešného dňa, aká bola pôvodná strava, pretože vidíme, že ako keby tie choroby, ktoré predtým neboli, dneska má každý. Tak ako ty vlastne vnímaš, že prečo to tak je? Čiže my sa vraciame 6 miliónov rokov v čase. 6 miliónov rokov dozadu naši predkovia zoskočili zo stromov z nejakého dôvodu. Naši predkovia sú pripisovaní niečomu podobnému, ako je momentálny šimpanz, to je Homo habilis. Homo habilis nie je šimpanz, to musím zdôrazniť, lebo niektorí ľudia si to budú mýliť. Homo habilis je náš predok, to je tak pôvodný ľudský predok, ktorý je tak podobný šimpanzovi, že to je najbližší organizmus, ku čomu môžeme Homo habilis prirovnať. V rámci štruktúry a stavby toho tela, v rámci veľkosti mozgu a podobne. Je tam veľmi podobná charakteristika toho organizmu. A naši predkovia zoskočili zo stromov niekoľko miliónov rokov dozadu, približne 6. A argumentačne to môžu byť zmeny podnebia, pohyb tektonických platní,
rôzne dôvody, ktoré ich donútili začať žiť teraz na zemi, možno nedostatok potravy, možno väčšia konkurencia v korunách stromov, viacej hniloby, viacej hmyzu, viacej iných predátorov, alebo omnivoristov, ktorí takisto vedia šplhať po stromoch a konzumujú tieto plody. Čiže naši predkovia začali žiť na zemi. Ale žiť na zemi teraz predstavuje úplne iný svet výzvy ako žiť na stromoch, pretože na zemi máme predátorov. Predátorov, ktorí sú väčší, silnejší, vybavenejší na prežitie, majú lepšie nočné videnie, obrovské očné zuby, majú pazúry. Môžeme sa baviť o mačkovitých šelmách, ale môžeme sa baviť o iných šelmách, ktoré žijú v skupinách, ako hyeny a podobne. Čiže teraz medzi týmito organizmami náš predok musel prežiť. Mm-hmm. Z nejakého dôvodu sa mu začalo dariť. A z nejakého dôvodu, od Homo habilis do Homo erectus, to je približne obdobie 2 miliónov rokov, sa náš mozog začal zväčšovať. Prešiel z 360 kubických centimetrov na 800 kubických centimetrov. Čiže Homo erectus už mali 800 kubických centimetrov a zrazu sa začali nachádzať prvé primitívne zbrane, hej? Potom začal sa meniť ramenný kĺb, pretože ten pôvodne nebol dizajnovaný na intenzívnu rotáciu, presne tak, na intenzívnu rotáciu a hádzanie. Čiže tam môžeme vidieť, že ako náhle sa zväčšil mozog o viac ako dvakrát, takisto začali rozmýšľať naši predkovia ináč a zistili, že boj na diaľku je cesta, ako vyhrať. A to je najpravdepodobnejšie, prečo naši predkovia sa dostali od Homo habilis až ku Homo erectus, čo je náš skorší predok, pretože bojovali na diaľku a dokázali zabiť alebo omámiť svoju obeť z diaľky a dokázali takisto aj brániť sa už z diaľky. Hej. Tým, že oni vynašli cestu, ako neprísť do priamého fyzického kontaktu s inými predátormi, sa stali apex. Absolútne číslo jedna v potravinovom reťazci. Žiaden iný predátor nedokáže používať zbrane, okrem nás, ľudí. Okay? Našou zbraňou je mozog, že? Našou zbraňou je mozog a šimpanzi dokážu používať nejaké primitívne zbranie na rozlosknutie orechov, ale nepoužívajú často na boj. Je veľmi, veľmi zriedkavé, aby šimpanz použil kameň na boj. Hej? Čiže v rámci boja ľudský organizmus bol jediný, ktorý používal zbranie na diaľku a tým sa stal apex. Teraz, čo si môžeme všimnúť, ako náhle predkovia začali predstavovať cholesterol a nasýtené tuky viacej do stravovania, náš mozog začal rásť. Inteligencia sa zlepšovala. Okay? Stávali sa sofistikovanejšie a sofistikovanejšie, až pokiaľ sa nedostali do bodu, kde Homo erectus už v podstate dokázal dať dole mamuta, kedy chcel. To bola skupina ľudí, ktorých si nikdy nechcel stretnúť. To by sme ich dneska mi asi nedali, že? Absolútne nie. To sú najväčší apex predátori. Ja som počul, že 3 dní, alebo koľko non-stop lovili? 72 hodín. Však to dnešný človek by aj nevydržal stať na nohách toľko. Presne nie tak. To ešte loviť a hádzať. 72 hodín bol predpokladaný boj s mamutom, potiaľ ho dali dole. A teraz my, keď sa na to pozrieme, oni začali konzumovať tieto veľké zvieratá skupiny bovine, čo je 500 kg a viac. Mm-hmm. Tieto zvieratá sú jediné, ktoré v sebe majú tuk. Veľa tuku. Hej, čiže teraz v tomto tuku je veľa cholesterolu, veľa nasýteného tuku a náš mozog sa začal vyvíjať viac a môžeme to vidieť na histórii, že sme sa dostali až zo stromov do modernej doby. A súčasťou tohto stravovania bol non-stop nasýtený tuk. Bielkoviny nie je taký problém. Bielkoviny zóna v prírode je fajn, ale tuk je obrovský problém, pretože my, keď sa zoberieme teraz momentálne do prírody, bez zbraní nemáme absolútne žiadnu šancu zabiť zviera, ktoré má v sebe veľa nasýteného tuku. Sú obrovské zvieratá. Obrovské, masívne bizóny, byky, kravy. Jak s týmito dvoma rukami dáš dole to zviera? Není šanca. Pohľadkať o moje, vieš. A to je možno dôležité povedať, že práve ten mozog potrebuje veľa omegačiek, pretože vlastne on je ponorený v tuku, hej, že on vlastne funguje v tomto. Väčšina mozgu sa skladá z tuku. On sa dokáže stravovať, alebo respektíve prijímať energiu aj z glukózy, aj z ketónov, záleží na akom metabolizme momentálne. Čiže sú dve spôsoby vlastne metabolizmu, hej? Že máš, ktorý funguje na glukóze a na tukoch. Presne tak. Mm-hmm. Čiže telo je veľmi adaptívne, ono sa dokáže prispôsobiť strave, ktorá je vysoká na tuk, alebo strave, ktorá je vysoká na glukózu. Mm-hmm. Týmto si prepína tieto dva metabolizmy a používa ten zdroj energie, ktorý je primárny, ktorý je v najväčšom množstve, ako momentálnu energiu. Mm-hmm. Čiže problém je, že v modernej dobe teraz zbierame alebo miešame obidva zdroje energie dokopy. Naraz. A keď to miešame dokopy, vzniká inzulínová rezistencia, ktorá je úplne nová výzva v modernej dobe, a ktorá je zodpovedná za množstvo ochorení. V podstate inzulínová rezistencia je štart na všetky autoimuné ochorenia, na morbidnú obezitu, na dnu. Cukrovku. Cukrovka, to je krok po cukrovke, hej, diabetes typu 2, človek si sám potom z toho môže vyvolať jednotku. Čiže sú to obrovské výzvy, ktoré vznikajú z tejto inzulínovej rezistencie a dôvod, prečo sme inzulínovo rezistenční v modernej dobe, lebo je
sme začali ultraprocesovať jedlá. My nepoužívame nasýtené tuky a fruktózu v jednom jedle, čo je prirodzene v prírode. Nikdy nie spolu, ale už keby som chcel niečo predstaviť ľudskému organizmu, tak zoberiem steak a čučoriedky, príklad, hej, alebo maliny. Ale my zoberieme, my zoberieme tuky, ktoré sú vysokoprocesované a s obrovským obsahom na omega 6 a skombinujeme to s vysokokukuričným fruktozovým sirupom, ktorý je takisto tovarensky procesovaný a vyrobený. Nie je vôbec prirodzený a nie je naturálny. Čiže my keď zoberieme transtuky, ktoré sú ľuďmi vyrobené, transtuky neexistujú nikde v prírode a zmiešame ich s cukrom, ktorý si ľudia takisto sami vyrobili. Už keď len sa bavíme o bielom kryštáľovom cukri, ten je masívne oxidovaný, pretože proces výroby kryštáľového cukru vyžaduje vysokú teplotu a vysoký tlak. Plus je to tekutina, ktorá je pod vysokým tlakom zmiešaná s kyslíkom. Tým pádom sa táto zložka oxiduje, čiže ako náhle sa spojí s kryštálmi, hej, tak to je už vysoko oxidovaná zložka. Predstavuje to úplne inú výzvu v tele, ako keď človek konzumuje... Čučoriedku napríklad. Hej. Čiže tá nie je tady ešte... Čučoriedka môže byť ešte argumentačne do istého bodu antioxidantná. Hej. Čiže my sme začali kombinovať tieto dva zdroje energie v dnešnom modernom svete a v sofistikovanom potravinárskom priemysle, pretože to chutí dobre. Ale my musíme brať do úvahy to, ako sa ľudský organizmus vyvíjal a čo je jeho primárna strava. A primárna strava bola definitívne zvieracie produkty a rastliny ľudský organizmus používal ako na prežitie. Mm-hmm. Hej, čiže samozrejme tie prídu... Doplnok. Doplnok. Čiže ak prídu 2 alebo 3 dní a ty a ja ideme spolu po Amazone a už 2 alebo 3 dní sme nevedeli nájsť slabšieho, menšieho jedinca ako sme my, jedine, že sme robili, sme sa schovávali pred väčšími predátormi a teraz nájdeme figy, nájdeme nejaké korene rastlín, samozrejme zjeme to, ale ani zďaleka nedokážeme vyrovnať ten kalorický príjem, ktorý potrebujeme, pretože v Amazonke my dvaja denne podávame výkon ako na maratóne. Hej, čiže tam sú kilometre, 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 non-stop, pohyb, hej. Musia prebíjať tou džunglou. Vegetáciou, presne tak. Čiže, vlhko, teplo. Áno, čiže človek spaľuje masívne množstvo energie a v podstate, ja som sledoval aj klinické štúdie na šimpanzoch, oni si aj rozmyslia, že či stojí za to ísť po jednu figu hore, na strom. Aj keď tam jedna alebo dve malé figy, oni po nej nejdú. Neoplatí sa, lebo oni vedia, že energetický výdaj bude ďaleko väčší ako príjem. Čiže oni po tú jednu figu nepojdu hore. Pokiaľ tam nejde aspoň 30, oni ostanú dole na zemi. Hej, čiže samozrejme je to obrovská výzva dostať tie kalórie v prírode. A jedine, ako my môžeme dostať adekvátne množstvo kalórií, je zabiť niečo slabšie, ako sme my. Toto je príroda. Ľudský organizmus je apex. My sme absolútne číslo jedna v rebríčku v potravinovom reťazci a my príjmame hlavne všetky naše nutrície a najbiodostupnejšie nutrície práve z hovädzieho mesa. Hej? Čiže vitamín A, D, K2, B12, riboflavín, kreatín, karnitín, karnisín, železo, meď, zinok. Všetky tieto mitra sú nevyhnutné pre prežitie. Tie sú esenciálne, ktorý si ich nevie vyrobiť. Čiže tieto mitra teraz sú spotrebovávané a potrebné pre anabolizáciu kostí, pre lepší zrak, pre produkciu kolagenu, pre antioxidančné procesy a milión ďalších veci, ako príklad B12, zodpovedná za produkciu červených krviniek, takisto za vstrebateľnosť živín dovnútra bunky. Hej, čiže milión týchto mitier je potrebných pre optimálny chod ľudského organizmu, čo vegetariánska a vegánska strava jednoducho neposkytuje. Vegánska strava má veľmi minimálne množstvo biodostupných mitier a matier. A na to máme klinické štúdia, ktoré porovnávali od mitier až po makra úplne všetko. Bielkoviny, tuky porovnávali mitra, ako sú biodostupné. Všetko bolo stále menej dostupné z vegánskej stravy. Teraz by to nebolo len o tom, že človek konzumuje rastliny a konzumuje menej dostupné mitra, tak jednoducho ich len zje viac, že hej. Mm-hmm. Ale tam je veľká výzva, defenzívne mechanizmy. A toto som predtým nikdy v živote nepočul o tomto. Až prvýkrát od teba. Mm-hmm. Čiže... To je zaujímavá informácia. Defenzívne mechanizmy sú mechanizmy, ktorými sa rastlina bráni. Rastlina je takisto organizmus, ako každý jeden organizmus na tejto planete. A chce prežiť. Chce prežiť a chce predať svoje DNA na mladšiu generáciu. Mm-hmm. To je cieľom každej jednej rastliny, každého jedného zvieraťa na tejto planete. Predať svoje DNA na mladšiu generáciu. Rastlina, argumentačne záleží na aké dáta pozeráme, je okolo 700 miliónov rokov stará. A teraz si predstav, že ty si 700 miliónov rokov zakopaný v zemi, v hline a rozmýšľaš nad tým, ako prežiť, lebo non-stop ťa čaká nejaká výzva, príde predátor, príde gorila, bude ťa oškubovať, žrať ťa, príde los, príde sop, príde srnka,
príde hmyz, hej, čiže rastlina si musí vytvoriť svoje vlastné pesticídy. Nevie uísť, nevie dať lakeť niekomu. Presne tak, čiže nedokáže sa brániť fyzicky, tak oni začali jednu chemickú vojnu. Voči všetkým predátorom, ktorých konzumujú, aby dokázali prežiť a splniť svoj účet na tejto planéte, čo je predať DNA na mladšiu generáciu. Čiže oni si vytvorili defenzívne mechanizmy vo forme lektínov, saponinov, flavonoidov, oxalátov. Oxaláty sú takmer v každej rastline, aj stovky tisíc týchto defenzívnych mechanizmov, ktorým my v dnešnej dobe ani veľmi nerozumieme. Ale keď začneme konzumovať veľa rastlín, začneme konzumovať veľa defenzívnych mechanizmov spolu s tým, ktoré sú zodpovedné za tráviace ťažkosti a autoimunné reakcie. Mm-hmm. Pretože defenzívne mechanizmy všetkých rastlín spúšťajú autoimunú reakciu v našom tele. Mm-hmm. Náš imunitný systém sa snaží brániť telo pred škodcami. Vírusy, baktérie, streptokoky, tento obrus má na sebe baktérie, ktoré teraz ty máš na prstoch, oprieš sa, tieto baktérie sa dostanú teraz dovnútra organizmu, imunitný systém ich zneškodní. To je všetko prirodzené a to podporuje imunitný systém až do bodu, pokiaľ toho nie je na ten imunitný systém veľmi veľa a nie je veľmi často aktivovaný. Ten imunitný systém má bojovať s týmito výzvami na povrchoch, ale nie aj z jedla v masívnych množstvách 24 hodín. A hlavne, keď ľudia konzumujú 6, 7, 8 jedál denne, 5 jedál denne, non-stop nejaké defenzívne mechanizmy a tento imunitný systém, namiesto toho, aby bol v kľude, je teraz posilovný, boxuje pri heavy metalovej hudbe. Hej, čiže musí... Non-stop. Non-stop. A bohužiaľ, čo môžeme vidieť v modernej dobe, je, že stúpajú nám autoimunné ochorenia, stúpa nám morbidná obezita, stúpa nám inzulinová rezistencia, s tým spojený diabetes, gastroenterologické ochorenia, ulcerozná kolitída, Crohn, diabetes typu 1, mozgové ochorenia takisto. A pozrieme sa na to, že čo sa zmenilo za posledných 60-70 rokov, hej, alebo za posledných 100 rokov, čo je v rámci evolúcie ľudského organizmu absolútne nič. Boli predstavené procesované jedlá a čím ďalej ideme momentálne s dobou, tým viacej procesované tieto jedlá sú. Čo sa to ani nepodobá na tú prirodzenú stravu, že to máš iba sáčky, ktoré ani nechápeš, čoho sú zložené častokrát, že? Čiže tieto sáčky sú hlavne vyrobené kvôli tomu, lebo mladí ľudia, na to robili štúdiu v Kalifornii, mladí ľudia hlavne preferujú jesť jedlá, ktoré nepotrebujú umývanie riadov. Okay, čiže niečo zješ, vyhodíš. Zo sáčku rovno sa dáš do úst, čipsy vyhodíš. Presne tak. Čiže tak sa zdá, že naša budúca generácia preferuje jedlá, ktoré sú rýchle, ktoré sú komfortné, netreba za tým umývať riady, netreba to tepelne upravovať. Lenže tieto jedlá teraz reprezentujú nové výzvy, pretože sú ultraprocesované. Okay, majú obrovské množstvo leptu. Lepot je základný lektín, ten spôsobuje mikrotrhliny v našich črevách, cez ktoré sa naspäť uvoľňujú toxíny do organizmu. Imunitný systém dostáva teraz poriadnu nálož, musí byť aktivovaný a zneškodniť všetky tieto toxíny, plus sa toxifikuje to telo viac a viac a viac a vzniká oxidatívny stres. Čiže keď podporujeme tieto procesy v tele, ktoré stimulujú imunitný systém, ľudia si vytvárajú viac a viac autoimunných ochorení a cítia sa horšie, horšie, horšie a potom sa stávajú závislí na farmaceutických doplnkoch, hej, čiže budeš musieť brať lieky. Potláčačoch. Presne tá, čiže ono neutralizuje to symptómy, ale nevyrieši to ten problém. A bohužiaľ, vo farmapriemysle sa veľmi nedopracuješ ku nutričným odporúčaniam, ku vysvetleniu, prečo sa čo deje. Hej, príklad, nám bolo stále hovorené, že krónové ochorenie nemá nič spoločné s tým, ako reaguje strava na tú danú časť čreva. No bohužiaľ, strava aktivuje tento imunitný systém a ako náhle je imunitný systém aktivovaný, zápal stúpa v tele, človek sa cíti horšie, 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 až pokiaľ nepríde na tie krónové ataky, ktoré sú veľmi zlé. My, keď sa pozrieme, kedy sa začalo toto šialenstvo, do roku 1910 rastlinné oleje neexistovali. Nikdy. Uh-huh. V prírode neexistuje slnečnicový olej. Neexistuje repkový olej, ktorý je najhorší olej zo všetkých. Tieto oleje boli používané ako lubrikant pre industriálne mašiny. Motory. Pre motory, pre valce, pre súčiastky. Čiže do roku 1910 nikto absolútne ani netušil, že rastlinné oleje ľudský organizmus dokáže tolerovať. V 1910 prišla firma Cresco, ktorí zistili, že áno, rastlinné oleje dokážu byť tolerované ľudským organizmom a sú to rastliny, my to presvedčíme ako tú správnu cestu pre konzumáciu tuku, ale v roku 1910 sa na to veľmi ľudia nechytili, pretože to bol stále ten človek, ktorý prišiel priamo zo svojej práce a lial olej do motora, teraz tento istý olej si mal brať domov a variť na ňom. Čiže táto generácia veľmi nepodporovala túto ideológiu
Až pokiaľ neprišiel rok 1950. Hej, tá stará generácia už vymrela a všetci, čo robili v týchto industriálnych priemysloch, tak hej, už prirodzene odišli. No a teraz tá druhá generácia išla spolu s novými informáciami a médiami. No a začali sa viacej medializovať rastlinné oleje ako tie populárne, ako tá správna alternatíva. A začali viacej demonizovať cholesterol. A keď nie veľmi, lebo cholesterol ešte vtedy nebol populárny, ale tak dovtedy ľudský organizmus nepoznal nič iné ako hovädzí tuk, hej, kačací tuk, bravčová masť, maslo, ghee, hej, čiže toto boli zdroje tukov, ale zrazu tieto začali byť demonizované a začali byť propagované rastlinné oleje. No. Chytať je v tom, že rastlinné oleje nepotrebujú takmer žiaden náklad na výrobu. Tie sú veľmi, veľmi lacné. Čiže väčší biznis. Presne tak, o mnoho väčší biznis. A sú vytvorené pod obrovským tlakom a obrovskou teplotou. Mm-hmm. Čiže bohužiaľ, pri týchto procesoch oni sú všetky zmiešané s kyslíkom a tento obrovský tlak a teplota oxiduje túto zložku o mnoho viac. Plus sú prirodzene vysoké na omega 6 a potom ľudia ich používajú v tej najkarcinogennejšej forme a to ich nahrejú a vychladia a nahrejú a vychladia, vypražia a potom vychladí. Čiže ono, čo sa stane, ty keď zoberieš už oxidovanú zložku a ju nahreješ do bodu varu, tá oxidácia stúpa 10 krát. Stále ty keď predstavíš vysoko zaoxidovanú zložku do ľudského organizmu, tvoj zápal stúpa. Konkrétne vyprážané jedlo, malý tajner vyprážaného jedla ti zvýši tvoj zápal na 48 hodín. Čo je to zápal v tele? Zápal znamená aktivácia imunitného systému. Mm-hmm. Aktivácia imunitného systému na vonkajšiu baktériu, škodca, oxidatívny stres na niečo. Čiže to je zápal v tele. My teraz aktivujeme tento imunitný systém na jedlo, ktoré jeme. Každým jedným jedlom sa imunitný systém spúšťa a bojuje, až pokiaľ si človek neprivolá nejaké ochorenie, ktoré je jemu geneticky najbližšie. Čokoľvek tvoja mama mala, čokoľvek mala tvoja babka, čokoľvek vám beží v rodine. Hej? Čiže tieto predispozície potom určujú, na koho čo príde, koho čo dobehne. Hej? A my sa pozrieme teraz na rok 1980. Hej? Tam boli veľmi rozoberané anglické raňajky. Toast, vajce, slanina. Hej. Najprv prišli s tým, že vajcia sú zlé. 1980. 81. Prepáčte, to neboli vajcia, to bola slanina. 82. Bereme späť, to bol toast. 83. Nie, to sú nakoniec vajcia, ale len žltko. 85, má cholesterol? Áno, 85, nie, stále je to celé vajce. Čiže tam bol strašný cirkus ohľadom tých anglických raňajok. Na základe toho sa publikovalo veľa štúdií epidemiológie, ktoré individuálne neskúmajú vôbec populáciu. Oni fungujú na základe survey a nedokážu vyvodiť záver. Hej? Od roku 1980 začala byť viacej debata o cholesterole. A teraz, jak je možné, že tento cholesterol je esenciálny? Molekuly cholesterolu je ďaleko viacej ako buniek v tele. Ďaleko viacej. Ľudský organizmus má o mnoho viacej molekul cholesterolu v sebe, mm-hmm. ako sú samotné bunky. Mm-hmm. Keby cholesterol bol ten toxický a zabíjal, my sme mŕtvi dávno pred prvými narodeninami. Dávno ani jeden z nás sa nedožije roka. Čiže tento cholesterol sa začal správať ináč. Mm-hmm. Zrazu teraz počas evolúcie nám podporoval celý endokrinický systém produkciu testosterónu, estrogenu, základné anabolické hormóny. Ale zrazu sa začal oxidovať a zrazu začal vytvárať kalcifikáciu v kardiovaskulárnom systéme a začal sa uskladňovať viacej v cievách, lepiť, presne tak, OXLDL. Čiže on keď začal byť lepkavý, on vytváral väčšie a väčšie a väčšie blokády. Lenže čo je výzvou, je zistiť, prečo sa teraz začal lepiť. Keď počas celej evolúcie 6 miliónov rokov, keby toto robil, ľudská rasa vyhynie z planety Zem. Čiže my niečo sa musí byť navyše tam ešte. Presne tak. Čiže my by sme boli zabudnutí ako dinosauri. Hej? Respektíve nič by v rámci ľudstva by nič nebolo na tomto svete. Čiže čo sa zmenilo za posledných 100 rokov, čo prinútilo tento cholesterol byť oxidovaný a začať lepiť? Vrajme sa naspäť do 1910, boli predstavené rastlinné oleje. Okay? Ako doba sa stávala viacej sofistikovaná a potravinársky priemysel tiež, začali procesovať jedlá viac. V roku 1950-60, keď si chcel kúpiť chlieb alebo nejaké pečivo, malo by to 3-4 ingrediencie. Dnes v Amerike máme 15 rôznych ingrediencií, vrátane zvlhčovačov, vrátane parfémov, vrátane vyblíčovanej múky. Blíč používajú v kaderníctvách pre blondinky. Aby bola krása biela. Presne tak, ako tento krásny obrus. Hej, čiže keby nevyblíčovali tú
túto múku, tak bohužiaľ nie je taká krásna biela. To je v podstate bielidlo, dalo by sa povedať. Bielidlo, samozrejme. Čiže toto používajú v Amerike na múku, vybličovanú múku, plus do toho vysokokukuričný fruktózový sirup, ktorý je najtoxickejší cukor na celom svete. Na Slovensku som ešte nevidel a EMA, viem, že ho limitovalo v určitých štátoch, ale zase som ho našiel v jednom maďarskom produkte. Ale v Amerike bola nadprodukcia kukurice, nie? Takže nejako sa to muselo predať. Vieš, keď máš nejakého produktu veľa, tak proste vyrobíš z neho niečo a musíš presvedčiť ľudí, že to majú jesť. Čo je lepšie, ako predávať produkt, ktorý je v takých kvantách, že ty nedokážeš ani vyhodnotiť náklad na jednu kukuricu. Hej, že jednoducho, keď sa pozrieš, že koľko má stojí táto kukurica, ani nevieš povedať, to musíš vážiť na tóny, aby si vedel, koľko ťa stojí tóna. Čiže už len tam si predstavme tieto profity. Čiže z kukurice, samozrejme, potom sa začali robiť ďalšie produkty a došli sme ku vysokofruktozému kukuričnému sirupu, ktorý je najtoxickejší úplne zo všetkých. No a tento sa pridáva do toho amerického pečiva. A teraz toto pečivo bude mať 15 rôznych ingrediencií. Teraz my individuálne veľmi nerozumieme týmto ingredienciám. Nie sme si presne istí, čo robia. FDA ich dovolí konzumovať, pretože nezdá sa momentálne, že nejako ničia ľudský organizmus, ale dlhodobé štúdie nie sú na nič. Čiže oni to tam jednoducho pokombinujú a keď tam máme 15 ingrediencií, ktorým my poriadne nerozumieme, čo asi robia všetky spolu? Čiže to je tá záhada, hej, že čo asi robia tieto ingrediencie spolu. Čiže na liste potravín tie makrá nie sú tak dôležité ako list ingrediencií, mm-hmm. lenže problém je, dokážem to vôbec prečítať alebo viem, čo hľadám. Keď sú tam názvy, ktoré sú dlhé, približne 15-17 písmen a sú tam rôzne zanatan gumy a x-ka a mnoho i-čiek a mnoho e-čiek, tak to proste nie je. Keď to nevieš plynulo vysloviť, tak to nie je. Hej? Lebo je to v podstate len určitý parfém, určité prichucovadlo, určité zahuscovadlo alebo farbivo, ktoré ľudský organizmus definitívne nepotrebuje. Je to len preto, aby to voňalo, chutilo, vyzeralo. Hej? Čiže to sa začalo diať teraz v našom modernom svete a začali byť propagované rastlinné oleje ako tá správna alternatíva na varenie, ktoré sú vysoké na omega-6, ktoré spôsobujú oxidatívny stres a zápal, aktiváciu imunitného systému. A teraz ten cholesterol nám tam začal šarapatiť a začal sa tam uskladňovať a začal vytvárať blokády. Hej? A čím viacej si všímame, že kombinujeme tieto omega-6 s cholesterolom, tým viacej nám ten cholesterol robí šarapatu, lepí sa a robí, čo by nemal. Tak, a teraz pozrieme sa na to, kde je problém. V ketogénom metabolizme, kde je perfektná inzulinová senzitivita, to znamená, že HDL presahuje minimálne 2x 3 glyceridy, HDL cholesterol je ako transportačný autobus na LDL cholesterol, čiže on ide do kardiovaskulárneho systému, pozbiera všetok LDL, prinesie ho do pečene a vyprodukuje z toho testosterón a estrogen, ktoré ľudský organizmus potrebuje nevyhnutne pre prežitie. Okay? Na tom sa zakladá celý endokrinický systém aj u muža, aj u ženy. Teraz ale tento HDL pri inzulinovej rezistencii klesá a triglyceridy stúpajú. A toto je základný marker, ako môžeme sledovať inzulinovú senzitivitu u ľudského organizmu. HDL vyššie ako triglyceridy, dobré, triglyceridy vyššie ako HDL, zlé. Mm-hmm. Teraz, čím horšia inzulinová senzitivita, tým viacej LDL cholesterol sa uskladňuje v kardiovaskulárnom systéme a tým viacej sa lepí a môže potenciálne spôsobiť kardiovaskulárne eventy ako infarkt, porážka, hej, záleží, kde je tá blokáda, môže byť ľavá strana krku, môže to byť srdci, môže to byť práve lítko, tá blokáda sa môže vytvoriť hoci kde. Čiže je to skutočne cholesterol, ktorý vytvára tento problém, alebo je to dôsledok toho, že my sme začali cholesterol mixovať s modernými potravinami, ktorým ani poriadne nerozumieme a väčšina populácia nedokáže vysloviť. Čiže na ktoré ani nemáme poriadne klinické štúdie, aby sme im rozumeli, čo robia individuálne, len vieme, že momentálne nejako sa nezdá, že tieto farbivá, éčka, prichucovadla alebo zahuscovadla alebo zvlhčovače momentálne sa nezdá, že by nejako zabíjali. Čiže potiaľ sa nestane niečo, ako je v momentálnej dobe, čo máme globálnu pandémiu morbidnej obezity. A hlavne, keď sa pozrieme na USA, štát s najväčšou úmrtnosťou je práve ten, ktorý vypráža najviac, a to je Texas. Mm-hmm. Čiže Texas má najvyššiu úmrtnosť celých Spojených štátov. Oni majú kultúru vyprážania, preto tí ľudia vyprážia ešte aj rohlík. Hej, oni všetko spú do tých olejov a majú tam najvyššiu úmrtnosť. Čiže je veľmi jasné, že keď sa pozrieme na epidemiologické dáta,
vieme, kde pramení pôvod skorej smrti, a to je veľa vyprážaného jedla. Mm-hmm. Rastlinné oleje sú tie najtoxickejšie oleje, ktoré existujú. A mnoho ľudí sa takisto pýta aj na olivový olej. Čo povieš na olivový olej? To by som sa teda ja spýtal. Presne tak. Čiže olivový olej má iný proces výroby, ako je klasický repkový olej alebo slnečnicový olej, ale olivový olej má jednu nevýhodu. Zastudená nebude tak zlý, je to stále plod, nie je to rastlina. Ale my keď sa pozrieme na výrobu olivového oleja, nie je tak toxický ani zďaleka, ako to je pri rastlinných olejoch. V mnoho prípadoch zastudená lisovaný, ale on stále bude oxidovaný, pretože je vo fľaši zmiešaný s kyslíkom. Čiže zoberme si, že toto je fľaša, tu je olivový olej. Teraz tento olej sedí zmiešaný s kyslíkom, ktorý je rozdiel medzi vrchnákom a olejom, dlhú dobu, mesiac, 2 mesiace, 3 mesiace. Teraz keď táto zložka stojí zmiešaná s kyslíkom dlhodobo, ona sa oxiduje. Hej, ale potom zase ľudia používajú olivový olej takisto na horúcu panvicu a týmto tú oxidáciu znásobia. Čiže keď ho človek skonzumuje zastudená, nie je to až také zlo, hej, ako určite nie je také ako repkový olej alebo slnečnicový olej. Čiže je to lepšia alternatíva, ale je to stále zaoxidovaná alternatíva. Moja otázka je prečo? Prečo zase vymýšľať niečo, ako ja môžem dostať menej zaoxidované zložky do tela, keď sa môžeme pozrieť na alternatívu ako maslo, ktorá nie je zaoxidovaná vôbec. Mm-hmm. Kačací tuk nie je, bravčová masť nie je zaoxidovaná, nemá v sebe žiadne defenzívne mechanizmy. Defenzívne boli prebité, keď sme zabili to dané zviera. Hej, hovädzí loj a tak ďalej. Tieto všetky tuky už nemajú v sebe žiadne defenzívne mechanizmy, nemajú v sebe žiadne oxidačné zložky. Prečo nekonzumuje len to, čo sme konzumovali počas celých 6 miliónov rokov a vďaka čomu sa dostal náš ľudský mozor 360 kubických centimetrov cez 1300? No ale 6 miliónov rokov oproti 100, to je akože dosť rozdiel. To je obrovský rozdiel. Keď sa chceme baviť o tom, čo je prirodzené, taká tá naša začiatočná otázka, tak... Presne tak. Čiže my keď sa pozrieme na... Ešte niektorí ľudia sa pýtajú, okej, naši detkovia a babky orali pôdu, zberali si svoje vlastné suroviny ako zemiaky, ako pestovali si svoju vlastnú zeleninu a čo povieš na túto zeleninu? Mm-hmm. Pozri, každá jedna zelenina bude mať v sebe defenzívne mechanizmy. Pokiaľ je to rastlina, ona sa bude brániť spätne, čiže určitú chemickú vojnu v tvojom tele vyvolá. My keď sa pozrieme, zberanie týchto surovín je staré približne 40 000 rokov. A náhodne, presne v tejto dobe, môžeme pozrieť, že Homo sapiens sapiens, ktorý sme my, dnešní moderní ľudia, sme prestali robiť progres. Mm-hmm. Hej, veľa sa v tom organizme nezačalo vyvíjať a zlepšovať oproti tej dobe 40 000 rokov dozadu, pričom predtým sme si mohli všimnúť nejaký progres a nejakú zmenu na ľudskom organizme k lepšiemu predátorovi každých 10 000 rokov. Mm-hmm. Čiže teraz, odkedy sme začali byť títo zberači a začali sme predstavovať viacej rastlín do nášho života, samozrejme život sa uľahčí, pretože tie rastliny netreba naháňať, nepredstavujú riziko zranenia, potenciálnej smrti pre nás, lebo nestále vidie boj v náš prospech. Čiže tieto rastliny uľahčia život, ale bohužiaľ nám takisto aj redukovali náš progres, ako sme doteraz robili. Hej. Čiže čo sa týka škrobu, ono takisto škrob je defenzívny mechanizmus, ktorý bude spôsobovať mikrotrhliny v črevách. Dr. Gundry, známy z Ameriky, on na to robil veľmi dobrú prácu. Hej. Volá sa to Leaky Gut. Odporúčam každému prečítať si jeho knihu. On vysvetľuje presne o týchto defenzívnych mechanizmoch, ako spôsobujú mikrotrhliny v črevách. Pozrieme sa na brokolicu. Brokolica je stará niekoľko 100 rokov. Hej, robia z toho super jedlo, aké by to bolo. Ja neviem, niečo najzdravšie na svete, pritom bola vyrobená v Anglicku. Keď sa pozrieme na zelenú fazoľku, ružičkový tel a tak ďalej, hej, táto moderná zelenina stále bude reprezentovať určité tráviace výzvy v rámci nafutnutia, v rámci preháňania a podobne. A teraz, ako môže človek alebo ľudský organizmus vylučovať odpad bez vlákniny? Hej? Čiže keď má niekto, povedzme, zápchu, že nedokáže ísť na záchod, vlaknina nevyrieši tento problém. Ona čo je? Ona je v podstate odpad v tekutejšej forme, čiže človek pritom pôjde na záchod, ale tá zápcha ako sama o sebe, ako medický problém nie je vyriešený tým, že človek skonzumoval vlákninu. Tam treba potom zväčšenie času okolo 500 mg magnézium citrát, že ľudia sú v deficite magnézia, nie sú dostatočne hydratovaní, nekonzumujú dostatočné množstvo esenciálnych mastných kyselín, samozrejme, ale konzumujú len štíhle bielkoviny a sacharidy, hej. Čiže môže sa stať, že človek sa dostane do štádia, že bude mať nejakú zápchu a teraz potrebujete viacej vlákniny. Isto? Vlátnina nemá žiadnu rolu v ľudskom organizme. Nie je esenciálna vôbec. Absolutne neesenciálna. Bez vlátniny sa ľudský organizmus zaobíde celoživotne, bez problémov.
Bunky neprijímajú energiu z vlákniny, bunky nesyntetizujú nič z vlákniny, vláknina je jednoducho len tekutý odpad v črevách, ktorá ako prejde cez tráviací trakt, rovnako vyjde von, hej, a sa zmetabolizuje a vyjde von, lenže problém je, že v rámci tejto vlákniny prichádzajú nové defenzívne mechanizmy do tráviaceho traktu, ktoré spôsobujú nafuknutie, ktoré spôsobujú iritáciu imunitného systému, ktoré zvyšujú oxidatívny stres, hej, a záleží o akých defenzívnych mechanizmoch sa bavíme, ak sú to oxaláty, hej, tak potom budú spôsobovať obličkové kamene. Ak sú to saponiny, budú spôsobovať malabsorpciu nutrícií, čiže saponiny zablokujú vstrebateľnosť nutrícií do vnútra bunky. Ak sú to lektiny, tak potom budú spôsobovať mikrotrhliny v črevách, čiže všetky tieto defenzívne mechanizmy spôsobujú určitý tráviaci diskomfort. Fakt stojí za to skonzumovať tú vlákninu, aby som len chodil na vecko častejšie. A moja druhá otázka je, prečo tak veľmi chceš chodiť na vecko? Hej, čo je na tom tak atraktívne ísť na záchod a naspäť? Ono, ľudský organizmus nepotrebuje vylučovať 4, 5, 6 krát denne. Ono, keď sa toto deje, to znamená, že ľudský organizmus skonzumoval veľmi veľa odpadu. Čiže keď potrebuješ na vecko 5 krát denne, ono ten organizmus ti signalizuje, že konzumuješ veľa odpadového materiálu. A ktorého sa chce zbaviť? Ktorého sa chce zbaviť, čiže keď začneš konzumovať viacej vstrebateľný materiál ako esenciálne aminokyseliny, esenciálne mastné kyseliny, cholesterol, najbier dostupnejšie Ačko, Dčko, K2, riboflavín, zinok, kreatín, karnitín, karnisín, hej, meď. Meď je úplne nedostupná, B12 takisto v rastlinnom svete. Čiže keď začneš konzumovať tieto zložky, tak začneš chodiť na vecko menej. Všetko sa vstrebe, menej odpadu, menej záchodu. A zápal klesá. Človek sa cíti lepšie. Ľudia redukujú o veľkosť v oblasti pásu, v oblasti bokov. Autoimunné ochorenia dosahujú štádia remisie. Čiže my sme nikdy nemali klinické štúdia na karnivor stravu. My sme mali klinické štúdia na konzumáciu hovädzieho mesa a popri tom ľudia žili normálne bežne svoj život, čiže si dali hruškovicu po jedle, knedličku ku hovädziemu mesu so nejakou zeleninou, s omáčkou, s olejom, lebo teraz do omáčky treba dať olej, treba ju zahustiť nejakou múkou, rôzne rastliny na ochutenie, ako korenie a tak ďalej. Čiže tento steak nebol konzumovaný sám o sebe. Tento steak bol konzumovaný s množstvom defenzívnych mechanizmov, lektinov, saponinov, stovky tisíc ďalších, ktorých my ani nemáme šajnu. Čiže podľa toho boli vyhodnotené epidemiologické štúdia, ktoré povedali, že hovädzie meso je nebezpečné pre ľudský organizmus a človek by ho nemal jesť viac ako 1 až 2 krát za týždeň. V prvom rade nikto nekontroloval týchto subjektov. Čo jedia okrem toho, že? Presne tak. Aký bol ich životný štýl? Fajčili, nefajčili? Boli to alkoholici, brali rekreačné drogy? Konzumovali pritom rastliny, oleje? Nič z toho nebolo jasné. Čiže potom prišla jedna metaanalýza, ktorá pozerala na rôzne klinické štúdie a našli tú najpopulárnejšiu, v ktorej rozdelili ľudí na 5 rôznych skupín. Skupina 1 konzumovala najmenej mesa a skupina 5 konzumovala najviac červeného mesa. Teraz v skupine 5 bolo o 9% viacej úmrtnosti ako v skupine 1. Čiže vyhodnotili, že skupina, ktorá konzumovala najviac červeného mesa, mala vyššiu úmrtnosť, lenže tam bol jeden malý háčik. V tejto skupine 5 započítali ľudí do smrti kvôli červenému mesu aj tých, ktorí zomreli pri adrenalinovom športe. Čiže si skočil zo skaly, neotvoril sa ti padák, spadol si ksichtom na zem, červené meso. Išiel si po ulici, zrazil ťa autobus, steak. To bol steak. To poznáme teraz, keď bola pandémia, tak sa to podobne správalo, že? No. Čiže potom sa pozrieme na skupinu 4, ktorá bola druhá najväčšia skupina pri konzumentoch červeného mesa a mali identickú úmrtnosť ako skupina 1. Čiže tá skupina 5 bola v podstate náhoda a boli tam započítaní ľudia, ktorí zomreli pri úplne nerelevantných spôsoboch, ktoré nemali nič spoločné s červeným mesom. A to bola jedna z najpopulárnejších epidemiologických štúdií, ktorá demonizovala konzumáciu červeného mesa. Čiže my keď sa pozrieme na skutočné štúdie, vyšla jedna moderná v roku 2021 od Harvardu, ktorá študovala karnivor stravovanie. A tam našli neskutočne benefitné účinky na ľudí, ktorí boli chorí. Viac ako 95% diabetikov prestalo brať metformín, prestalo brať inzulín. Autoimunné ochorenia dosahovali štádia remisie. Ľudia prestali brať lieky ako stabilizácia na svoje symptómy. V priemere schudli 9 kg za 6 mesiacov. Cítili sa lepšie a 63% z nich pokračovalo ďalej v karnivor stravovaní. To sú úspechy doteraz neslýchané v rámci stravovania, pretože doteraz jediné, ako fungoval náš systém, bolo, máš symptóm, tu je farmaceutika. Bolí ťa pravá noha, tu je 15 mg toho. Hej, máš zahmlený život, nevieš sa sústrediť, 25 mg toho. Máš depresie, 30 mg Xanax, príklad. Hej, čiže
Stále sme riešili naše symptómy s farmaceutikami a nikdy sme sa nepozerali na to presné gro, kde skutočne je ten najväčší problém v ľudskom organizme. A v modernej dobe je to práve tá reakcia toho imunitného systému voči vlastnému organizmu, ktorý je aktivovaný defenzívnym mechanizmom rastlín. Okay? Čiže ako náhle dokážeme eliminovať tento dôvod, prečo sa, náš imunitný systém hnevá, človek sa cíti lepšie, a aj autoimmunné ochorenia sa dostávajú do štádia remisie. A strana bola, keď ja som o tom chcel hovoriť s gastroenterológom, moje ženy nechcel o tom počúvať ani slovo. Hej, ja hovorím, prečo? Ja som bol tak nadšený, že sa nám darí lepšie, že sa cíti lepšie. Že mu ukážeš nejakú novú cestu, nie ako pomôcť jeho pacientom. A možno ani nie tak ukázať cestu, ako zdieľať svoje nadšenie, že pozri sa, čo sa nám podarilo, on o tom nechcel ani počuť. A vtedy som si všimol, že jak sa nám ten farmaceutický priemysel otočil chrbtom, hej, a nebol ani ochotný vypočuť si, akú skúsenosť sme mali my, pretože to nebola skúsenosť skrz farmaceutika, ale skrz nutričné odporúčania, čo oni ani nemôžu odporúčať a nemôžu o tom ani hovoriť. Hej, čiže v podstate tento systém je nastavený tak, že farmaceutika liečia symptómy, nikdy nie gro toho problému, ale gro toho problému je skutočne v našej strave, o tom som presvedčený. A keď sme pri tých mechanizmoch obranných, že tie rastliny sa bránia, tak mne sa páči aj tie príklady, lebo my aj vidíme napríklad tá prhlava, hej? Prídeš prhlave a poprhlí ťa, čili. Čili vyskúšaš a jednoducho tá rastlina ťa prinúti prestať ju jesť, lebo to proste nedáš, hej? Alebo ty si spomínal napríklad aj konope, hej? Že, alebo halucinogéne hríby, dáš si a proste tak ťa odpáli, že nie si schopný ďalej jesť tie rastliny. Čiže tie mechanizmy vidíme vlastne na vlastnej oči, nielen v našom tele. Presne, ale takýmto spôsobom sa bránia. Oni majú rôzny spôsob defenzívy. Takisto to je aj v zvieracom svete. Čiže lev je prispôsobený na to, aby sa dokázal brániť silou. Dosť dobre. Čiže to je jeden z najlepších obranných mechanizmov, ktorý má obrovská obratnosť, obrovská rýchlosť, sila, pazúry, veľké očné zuby, perfektná viditeľnosť v noci. Hej? Čiže on je prispôsobený na to, aby prežil vo svojom prostredí a to je hrubou silou. Teraz máme jedovaté ropuchy, žaby, hady, hej, ktoré same o sebe fyzicky nie sú silné, ale majú iné prostriedky na to, aby sa bránili. A takto isto to funguje aj v rastlinnom svete. Čili sa bude brániť pálením. THC, marihuana. Okay, halucinogénne huby budú mať svoj halucinogénny efekt, aby ti omamili mozog, aby si odpadol na chrbát a nechali ich tam pod stromom robiť si, čo si huby robia. Čokoľvek to je, čo robia celý deň. Hej. Čiže tieto defenzívne mechanizmy sa budú rozlišovať a naše bežné defenzívne mechanizmy, ktoré my konzumujeme na dennej báze v podobe zeleniny, tieto reprezentujú problémy ako nafukovanie, plynatosť, oxidatívny stres, zvýšený zápal v tráviacom trakte, zhoršenú vstrebateľnosť živín, mikrotrhliny v črevách, aktivácia imunitného systému a celkovo život bez energie. Uh-huh. Také zahmlené myslenie. A práve, Úplne. Ako som ťa začal sledovať, ty si hovoril, že jeden benefit carnivore stravy je práve to, že človek má ostrejšiu, bystrejšiu mysel. A ja práve v tom čase som bol v štádiu, že som potreboval 5 vecí robiť naraz a som si po hodine uvedomil, že sa nedokážem až tak sústrediť. A ten carnivore, presne ako si hovoril, tak to aj bolo, že mi vyčistil mysel. A to sú benefity, ktoré sú neskutočné, ale to je zaujímavá téma, že často počujeme, že mäso zvyšuje zápal v tele. To je zápalové jedlo, na to, aby si znížil akože tú kyslosť v organizme, potrebuješ jesť zeleninu, ovocie a ty tvrdíš presný opak. Hej, že mäso znižuje zápal a to je asi dôležité povedať, že keď sa je len. Lebo my sme doteraz nepovedali divákom, čo tá carnivore strava vlastne je. Okay. Takže poďme si povedať, čo vlastne človek, ktorý, OK, povedzme si, že nejdeme to ako lifestyle-ovo riešiť, ale máme naozaj zdravotný problém, ako som ho mal napríklad ja a potreboval som ho nejako riešiť. A chcel by som vyskúšať carnivore, lebo však potrebujem vyskúšať niečo, čo by mi už pomohlo. Čo mám robiť? Aká strava to vlastne je? Na čo si mám dať pozor? Čiže carnivore strava je strava založená na živočíšnych produktoch, do ktorého patrí v podstate všetko, čo kedy žilo a dýchalo. Hej? Alebo ich produkty, čiže bavíme sa o všetkých mesách, bavíme sa o všetkých rybách, bavíme sa o vajciach, bavíme sa o mliečných produktoch, pretože sú od zvierat. Možno na tých ľudí, ktorí sú laktózovo intolerantní, že nedokážu zmetabolizovať laktózu, alebo majú intoleranciu na kravskú bielkovinu, tak títo nebudú konzumovať mliečne produkty. Ale a kozie možno mlieko, áno. Presne tak, čiže tam sú potom iné zvieratá, ktoré neobsahujú tú istú bielkovinu, ktoré môžu prejsť cez tráviaci trakt úplne v pohode. A nič iné.
Mm-hmm. Hej, čiže čo sa rastlín týka, nekonzumuješ absolútne nič. Čiže žiadna brokolica, žiadna ryža, žiadne zemiaky, žiadne oleje, nič z toho. A ja odporúčam čistý karnivor, vyslovene len meso, vajcia, mliečne produkty, ľuďom, ktorí urgentne potrebujú vyriešiť svoj problém. Mm-hmm. Cítiš sa veľmi zle, vieš, že máš veľký problém, skúsil si už všetko a nikdy si nepočul karnivor, čo viac máš čo stratiť. Pri najhoršom si mesiac jedol steak. Mm-hmm. Život sa ti je zrúti. Čiže ja odporúčam stále úplne čistý karnivor ľuďom, ktorí majú tie najhoršie autoimmunné ochorenia alebo najhorší zdravotný stav. Michaela Peterson, Jordanova dcéra, v podstate mala tak zlú artritídu, že musela mať výmenu bedrového kĺbu v 16 rokoch. Bolo to obrovský hardcore a nič jej nezaberalo. Už bola na pokraji smrti, okrem karnivor stravy, ale ona musela jesť tak drsne, že išla meso, soľ a voda. To je všetko. Steak, soľ, voda. Nič viac. Ľudia sa častokrát opýtajú, a čo toto? Nie. To bola voda, meso a soľ. Nič viac. Čiže v podstate toto dalo dokopy úplne jej zdravie. Jordan na to nabehol tiež neskôr. Dosiahol obrovské zdravotné benefity. Je to veľmi limitujúca strava, ale pre človeka, ktorý má také ťažké zdravotné problémy, ako mala Michaela Peterson, to je zlato. To je nájsť poklad. Hej, to je to najviac, čo máš. A tam si treba uvedomiť, že či v takomto štádiu je to jedlo, spôsob potešenia, alebo nejakej zábavy, alebo naozaj užívame to jedlo, aby sme vyživili svoje telo a aby sme sa udržali zdraví. Lebo v dnešnej dobe, ja keď sa rozprávam s ľuďmi, tak málo kto vie povedať, v čom sú bielkoviny, tuky, sacharidy, čo sú základné veci. Každý ti skôr vie len povedať, však ale to mi chutí. Hej? Ale netušíme, málo kto vôbec dneska, preto táto téma je pre mňa veľmi dôležitá, pretože tie nutrície, to, že my potrebujeme telu dodať mikro, makroživiny, to málo kto vôbec vie. Málo kto vie, že takéto niečo vôbec existuje. Je to chutné alebo není? Je to chrumkavé alebo není? Hej? A tamto veľakrát u väčšiny ľudí končí. Ale končí to aj pri strave, ktorú dávame deťom. Ja vidím v obchode, že väčšinou tie deti držia v ruke rožok. Mm-hmm. A zojde o to, že aj keby tam neboli defenzívne mechanizmy, nie je tam výživa, nie sú tam tie esenciálne. Múka je základný lektín. Mm-hmm. Čiže múka je základný lektín. Ono, vieš, v tom mám takto trošku predstavu, že sme zlyhali ako populácia. Alebo všeobecne ľudská rasa, lebo si zober, že ja častokrát prídem, ja som v kontakte s ľuďmi dennodenne, ja pracujem so stovkami a stovkami ľuďmi, telefonujem non-stop na túto tému a vediem ľudí v tomto smere a vidím častokrát, že rodičia umožňujú deťom konzumovať tie ultraprocesované jedlá, ale oni si to sami nedajú. Hej? A v mojej hlave vzniká taká otázka, že aký má zmysel učiť to dieťa na tú nesprávnu cestu od malička, až potiaľ sa nedostane do veku, kde trpí tými istými problémami ako ich rodičia a sám si musí znova hľadať svoju cestu. Čiže nie je nevyhnutné úplne eliminovať všetko zo stravania toho dieťaťa. Samozrejme, keď človek chce urobiť nejakú tortu alebo keď človek chce urobiť nejaký dezert, tak ho urobí z tých najlepších ingrediencií ako med, ako surové mlieko, alebo ak nemá prístup k surovému mlieku, tak pozri sa aj masová produkcia Rajo na Slovensku, aj tí majú kvalitnejšie produkty, ako má USA, hej. Čiže ja som chodil po Slovensku, ja som študoval ingrediencie v Lidli na bežných produktoch, ktoré kupujú slovenské domácnosti, tie sú čisté produkty. Rajo, acitko, zelené v sebe malo, smotanové kultúry, laktozové kultúry, to je všetko. Hej, mať takýto produkt v Amerike tak bežne dostupný, ako je Rajo na Slovensku, je pre mňa sen, hej. Čiže zoberieš tieto produkty, zmiešaš ich so surovým medom, hej, dáš tam nejaké čučorietky, zahustíš to niečím, hej, neprichádza mi teraz na umči, čo v živote som nepiekol, ale použiješ určité zvieracie produkty a keď použiješ niečo rastlinné, použiješ to tak, že to má jednu jedinú ingredienciu, mm-hmm, a nie je to zmixované s ďalšími ultraprocesovanými rastlinami a vytvoríš z toho jeden dobrý kvalitný produkt, hej, a to dieťa teraz nebude mať všetky tie autoimmunné reakcie po konzumácii toho jedla a takisto ste si užili nejakú svadbu alebo nejaké narodeniny alebo nejakú oslavu s dezertom, s koláčom, ako keby to bol ultraprocesovaný koláč, mm-hmm, z Walmartu. Hej. Čiže už len dať si tú námahu a vytvoriť si svoje vlastné jedlo z jednotlivých ingrediencií, s tým, že sa pozrieme na list ingrediencií, urobí obrovský rozdiel v tom, ako sa bude správať, či už tvoj organizmus,
organizmus alebo organizmus toho dieťaťa. A ty, keď si ako vzor tomu malému dieťaťu a stále konzumuješ dobré potraviny a vedieš ho, tomto dieťa jednoducho nasleduje, ono nemá na výber. To nie je tak, že štvoročné dieťa sa teraz vybere do Lidlu a nakúpi si všetko podľa seba, on má svoju vlastnú malú chladničku vo svojej izbe. Čiže ono stále nasleduje kroky tých rodičov. Čiže keď sa ma rodičia pýtajú, že čo je najlepšie robiť pre to dieťa, je byť vzorom. Hej, konzumovať tie najlepšie jedlá, ktoré chceš, aby to dieťa konzumovalo tiež. A jedno, čo ma mrzí, je častokrát vidím, že ľudia idú do McDonaldu a oni si objednajú čisté meso, hej, a dieťaťu nakúpia kurácie nugetky, hranolky, milkshake a tak ďalej. Čiže to dieťa si navykne teraz na túto stravu a teraz 14 rokov sa stane čo? Zakáže mu ju. Veď ja som ho na to naviedol, ja som bol ten, ktorý to stále platil. Čiže ako každý z času na čas zlyhá, hej, že dá si niečo pomimo, dá si nejaký keksik, dá si nejaký alkohol alebo niečo také, ale nežije tak. Hej, si zober, že keď žiješ v tom prostredí, kde non-stop je milkshake, non-stop sú hranolky, čo je najhoršie jedlo na svete, hej, vykúpané v zaoxidovanom repkovom oleji a McDonald's ešte používa chemikálie do svojho oleja, aby olej neprskal. Hej? Čiže už to nie je len zaoxidovaný olej, on je zmiešaný ešte aj s chemikáliami, ktorý Boh vie, čo znamenajú, ani ma to absolútne nezaujíma. Ako náhle počujem, že ide chemikália do oleja, moje uši sa vypínajú, nemám záujem viacej nič počuť. Teraz tieto zemiaky my konzumujeme na pravidelnej báze, tie stimulujú obrovský zápal v našom tele. Hej, teraz konzumujeme tie hamburgere popri tom, ešte do toho nejaké omáčky, kde je vysokokukuričný fruktózový cukor. Cukor z Coca-Coli a tak ďalej, všetky farbivá, hej, prísady, prichucovadla a tak ďalej. Čiže absolútne to ničí ľudský organizmus. To je jedno jediné jedlo. A teraz si predstav, že v tom žiješ roky. Pravdepodobnosti, že vznikne nejaké ochorenie v tom organizme, sú veľmi vysoké. Ono nič nie je garantované. Hej. Čiže to nie je tak, že keď konzumuješ určitý typ potravy, že sa ti skutočne niečo stane, ale čo je definitívne, že zvyšuješ predispozície k tomu, aby sa to stalo. Zvyšuješ si svoje šance, že sa niečo v tom organizme stane zle. A keď konzumuješ same defenzívne mechanizmy, ktoré spôsobujú malabsorpciu nutrícií, ešte aj to málo nutrícií, ktoré skonzumuješ, nebudú vysoko vstrebateľné pre tie bunky. A čo je to ochorenie? Ochorenie pochádza zo slova disease. Ok, anglické slovo disease. To znamená, že bunky nie sú v pokoji. Mm-hmm. Komunikácia medzi bunkami nefunguje správne. A táto komunikácia vzniká na základe signálov od rôznych mTOR, anabolizmov, proteínovej syntézy a tak ďalej, katabolizmu, apoptózy, autofágie, milión systémov, ktoré riadi ľudský organizmus, ale takisto na základe toho, čo vstupuje a vychádza von z bunky. Okay? Čiže príde signál na anabolizmus, bunky sa začnú buď deliť, hej, alebo sa začnú zväčšovať, príde signál na úmrtie, že bunky majú umrieť, to je apoptóza, bunky umrú a odpad ide von z organizmu, alebo autofágia takisto, hej, ale tá na rozdiel apoptózy stá recykluje tieto bunky, čiže... Pri pôstoch. Áno, áno. Ale vieš, čo je zaujímavé, lebo ja si myslím, že veľa našich divákov bude súhlasiť s tým, že no jasné, vysoko spracované potraviny, veľa cukru, všetky tieto veci škodia. Ale podľa mňa bude veľmi prekvapujúce práve to, že ovocia zelenina, lebo veľa našich divákov, verím, že sú vegetariáni, vegáni, oni si zakrývajú už teraz uši. Ale my máme biorezonančnú kliniku v Bratislave. A my máme veľmi kvalitnú diagnostiku. A mňa veľmi prekvapilo, keď som vlastne začal vidieť na tých výsledkoch klientov, že majú obrovské hladiny niekto, kto užíva veľa ovocia a zeleniny, pesticídov, herbicídov, ale veľmi kritické. Čiže okrem toho, že sú tam tie obranné mechanizmy, tak dnešná zelená ovocie sú mega chemicky postrekované, upravované. Ja si poviem, no zaujímavosť, ktorá ťa bude zaujímať. Dobre, a vlastne to ešte bolo predtým, než som ťa spoznal, už tam sa trošku naštrbila moja dôvera voči tomuto, lebo človek si nakupuje tú zeleninu ovocie v dobrej viere. On si to nakupuje kvôli tomu, že ja idem dať do svojho tela vitamíny. A zrazu mne ukazujú prístroje naozaj veľmi vysoké hladiny, ktoré ťa poškodzujú. Pretože, aj ty si hovoril, tá komunikácia buniek, práve tá biorezonancia opravuje tú frekvenciu, tú komunikáciu, lebo tie bunky sú zmetené, pretože v tele je príliš veľa patogénov ako prítomných. A zober si, keď máš tú nádobu, kde máš tých patogénov strašne veľa, elektrosmog v dnešnej dobe, stres, chémia v jedle a ešte pridávaš stále ďalšie a ďalšie vírusy, plesne a plus ešte máš pesticídy a tieto veci nízka, tak to sú jednoducho taká záťaž, že to organizmus nedokáže znášať. Ale to som tým chcel povedať, že časokrát si myslíme, že niečo je pre nás dobré, lebo sme to niekde počuli. V praxi nám to nefunguje a my to nespochybňujeme. Preto je na ľuďoch ako ty a ja, aby sme doručili nové informácie, ktoré potenciálne prinútia ľudí zamyslieť sa nad tým, že ako bola
evolúcia ľudského organizmu založená, na čom sa to celé vyvíjalo a ako potravinársky priemysel začal ovplyvňovať a chemicky procesovať naše potraviny. A spomínal si jednu veľmi zaujímavú vec, a to sú pesticídy. Mm. Čiže na to je ináč jedna veľmi zaujímavá klinická štúdia, ktorá sledovala, odkiaľ tieto pesticídy do ľudského organizmu idú. Pesticídy neprišli z postrekov. Rastliny si ich produkujú same. Mm-hmm, rozumiem, pesticídy je ďalší defenzívny mechanizmus. Ako obrana voči hmyzu, ktorý ide na rastliny. Samozrejme, no, pest je hmyz. Čiže pesticídy sú chemikálie, ktoré sú vytvorené na to, aby otrávili ten mini mikroorganizmus malého hmyzu. Mm-hmm. Čiže pozri sa na svoj, môj organizmus. No tento organizmus nebude trpieť tak závažne ako mikroorganizmus hmyzu, ale my keď ho konzumujeme vo veľkých množstvách, pravidelne vytvárame tieto autoimunné reakcie, naše zdravie, bohužiaľ, ide dole kopcom. Hej? Čiže... Lebo vieš, čo je zaujímavé, že takéto výsledky som videl aj u človeka, ktorý si pestuje vlastnú zeleninu a tiež mal tam vysoké tieto pesticídy. A ja som si myslel, že to je kvôli tomu, že niekde tam postrekujú napríklad proti komárom. Ale teraz vlastne si mi ukázal, že to je dosť možné, že tie vlastne rastliny si to produkujú sami. Na 100%. Lebo viem, že GMO kukurica bola práve tak upravená, aby produkovala takým spôsobom obrany pesticídy. Mm-hmm. Sama, že vlastne na ňu skoro žiadny hmyz ani nejde. Hej. No a teraz sa pozri na pole, kde nie je hmyz. Hej. Asi ako nutrične bohaté to pole bude. Mm-hmm. Hej. No z hľadiska potravinárskeho priemyslu to pole musí byť takto prispôsobené, lebo potom nemáš čo predať. Všetko bude zožraté prírodou. A z hľadiska ľudského organizmu, ten ľudský organizmus bude veľmi negatívne ovplyvnený. Ale z rastliny si produkujú svoje vlastné pesticídy na to, aby zabíjali hmyz a mikroorganizmy, ktoré ich konzumujú na dennej báze. Mm. Ak si chcete pozrieť celý rozhovor bez reklám, môžete tak urobiť na platforme Hero Hero. Dole nájdete odkaz. Ďaka odberu 5 eur na mesiac máte celý obsah k dispozícii, vrátane bonusov. Je tam úžasná možnosť vytvárať si spoločnú komunitu rovnako zmýšľajúcich ľudí, takže všetci odberatelia túto z esencií si môžu navzájom písať, spoznávať sa, vytvárať nové priateľstva. Budeme tam pridávať rozhovory každý mesiac nové a budú uverejňované týždeň predtým, než sa objavia na YouTube a na Spotify. Takže obsah bez reklám a vďaka vašim odberom, vďaka tým 5 eurom mesačne, môžeme tvoriť tieto rozhovory ďalej a zvyšovať kvalitu, mať nové štúdio, v ktorom budete mať ešte lepší zvuk, ešte lepší obraz a okrem toho novinka, budeme robiť esencie naživo, besedy v Bratislave s našimi zaujímavými hostiami, ako je Maroš Vago, Jirko Ledvinka, Katka Havlíková, Monika Hodásová, Mabjunga, mnohí ďalší zaujímaví hostia. Budeme sa na vás tešiť, veľmi rád som, že sa budeme môcť stretávať aj osobne a spoločne tvoriť komunitu ľudí, ktorí majú podobný pohľad na život a zdieľajú rovnaké hodnoty. Ďakujem vám, že nás sledujete a verím, že vám nové odbery a platforma Hero Hero poskytne ešte lepší zážitok z našej relácie. Majte sa krásne a ďakujeme.